Slniečko zosilnilo a v piatok bol práve ten deň, kedy prišla jar. Tento rok si však s nami príroda zahrala a pripravila nám na prvý jarný deň divadlo, ktoré sa tak často nevidí. Aj keď neúplné, ale zatmenie slnka. Viete, čo sa deje dneska na oblohe? Zatmenie slnka. Aj ste to sledovali? Nie. Prečo? Lebo som v Žarnovici. A v Žarnovici to není vidno na oblohe? Sa ponáhlam. Čo sa deje u nás na oblohe? Nič. Nevšimli ste si? Nie. Keď sa pozrete na slnko, je čiastočné zatmenie slnka. Neviem. No to je všetko už. Aj viete, čo dnes je, čo sa deje na oblohe? Zakrýva slnko, mesiac slnko. Aj to sledujete so spolužiakmi? Mhm. A ako sa na to pozeráte? Pozeráte sa len tak očkami alebo niečím špeciálnym? Niečím špeciálnym. Viete, aký je dnes deň? Mali by sme, pravda. A aký? No, deň narcisov. Neúpné slniečko vylákalo do ulíc mnoho zvedavcov, ktorí boli na toto prírodné divadlo aj patrične vybavení. Samozrejme, bola to zábava hlavne pre deti s pani učiteľkami, no tí prišli na námestie v Žarnovici aj kvôli inému. Každoročne upálení moreny vyháňajú zo Žarnovice zimu. No, naučili sme sa básničky, pesničky o morene, aby sme ju odprevadili tak, ako sme ju odprevadili. Koľko tried sa zúčastnilo na tomto vynášaní moreny? Celý prvý stupeň. Čiže to je vlastne 12 tried. A každá trieda si nacvičovala zvlášť tie pesničky? Áno, to pani učiteľka Cajzelová nám rozmnožila a my sme sa to naučili. Okrem prvostupňarov zo základnej školy sa upálenia moreny zúčastnili aj škôlkári a samozrejme náhodní okoloidúci. Kým tí mladší nechápu zmysel tohto zvyku, tí starší vedia, prečo naši predkovia púšťali dole vodou horiacu bábiku. Aby prišla jar a bolo teplo. A čo máš radšej, zimu alebo jar? Jar. A prečo? Lebo je teplejšie a tak. Aby sme zahnali pred zimu. A aby čo prišlo nové? Aby znovu prišla jar. Tešíte sa na jar? Veľmi. Aby bolo teplo. Aby prišla jar? Áno. Vynášanie moreny žiakmi základnej školy v Žarnovici sa už stalo každoročnou tradíciou. Takže tí, ktorí to premeškali tento rok, si to môžu prísť presne pozrieť o rok. No tí, ktorí zmeškali zatmenie slnka, si na takéto čiastočné zatmenie musia počkať ďalších 7 rokov. No a na úplné zatmenie slnka na našom území sa môžu tešiť už len naši potomkovia v roku 2135.